Záver kultúrneho leta, obnovený archeologický výskum na Devíne, blížiace sa voľby, projekty mestskej časti a aj podnet od rozhorčených občanov. To sú témy dnešného magazínu. Vítajte pri jeho sledovaní. Devínska Nová Ves patrí medzi najčistejšie časti Bratislavy. Ľuďom, ktorí v našej časti žijú, tento fakt nie je ľahostajný. A tak ako pred rokmi, aj teraz upozorňujú na to, že opätovne v okolí priemyselného parku poletujú chuchvalčeky z čističky textílií. A zodpovední s nami nekomunikujú. V marci 2011 sme na podneť občanov našej mestskej časti sledovali príbeh chuchvalčekov, ktoré sa začali objavovať predovšetkým v okolí Ílovej ulice. Prišlo sa na to, že pochádzajú z nedalekej čističky textílií v priemyselnom parku. Vtedy sa zdalo, že prišlo k náprave a odvtedy sa tento problém nevyskytol. Až teraz. Občania upozornili miestny úrad na opakujúci sa problém. Dostal som podnet od občana kolónie, konkrétne ulica Ílova, že je problém podľa neho s ovzduším a tento problém vychádza z priemyselného parku tu v Devínskej Novej Vsi, ktorý mám za sebou. Pravdepodobne priemyselná čistiareň, ktorá čistí textílie, koberce a rôzne tieto materiály, tak má nejaký nedostatok vo ventilácii alebo teda vo vzduchotechnike. A následne teda obyvatelia trpia tým, že filtre, ktoré oni majú vo svojej vzduchotechnike, sa zanášajú skôr a majú teda kratšiu životnosť. A okrem toho teda aj nejaké fyzické kúsky z výroby alebo teda z toho procesu čistenia sú kadetade po dvoroch, chuchvalce, ako to nazvali obyvatelia. A takže im to zanáša dvor, čiže je to aj také fyzické znečistenie, nie len to v ovzduši, ktoré zachytáva filtrácia. A následne na to som teda požiadal občanov, aby kontaktovali náš miestny úrad najlepšie e-mailom, teda elektronickou komunikáciou s doložením nejakej fotodokumentácie. A už ďalej úrad postúpil, alebo teda kolegovia postúpili na stavebný úrad túto sťažnosť alebo podnet. A stavebný úrad následne podal alebo poslal výzvu na majiteľa priemyselného parku, aby zistil, kde je tá príčina a vlastne kde vzniká takýto problém, a aby teda zjednal nápravu. Odbor životného prostredia sa zaoberá takýmito podnetmi. Musím však podotknúť, že kompetencia miestneho úradu nemáme kompetencie v oblasti ovzdušia. Tieto kompetencie riešenia problémov životného prostredia, ktoré sa týkajú ovzdušia, má magistrát hlavného mesta Bratislavy, odbor životného prostredia, čiže najlepšie je obrátiť sa priamo tam. Pokiaľ však je situácia vážna a udejú sa takéto veci v noci alebo cez víkend, alebo je to naozaj veľmi teda znepokojujúce, treba kontaktovať okamžite Slovenskú inšpekciu životného prostredia, ktorá má služby aj cez víkendy a vlastne non-stop. A v kompetencii Slovenskej inšpekcie životného prostredia je potom aj zjednať nápravu a pokiaľ teda sa zistí, že bol porušený zákon, tak inšpekcia má možnosť aj pokutovať takýchto znečisťovateľov. Tento proces však môže trvať aj niekoľko dní až týždňov a zjednanie nápravy je v nedohľadne. Tá náprava by mala dojsť bezodkladne, takže nemali by prísť na rad jednania s právnikmi, nemalo by sa to komplikovať cez iné inštitúcie a veríme teda, že sa čistiareň poučí a nebude nám ovzdušie v Devínskej likvidovať. Čo bude nasledovať v prípade, že sa okamžitej nápravy zo strany čističky nedočkáme? V prípade, ak by nedošlo k zlepšeniu situácie, tak mestská časť bude konať. Verme, že nápravu vzniknutej situácie priemyselný park zjedná rýchlo. A dúfajme, že sa situácia s chuchvalčekmi už nebude opakovať.